tomto videu ukážem, ako si jednoducho vytvoriť portfólio v Exceli, ktoré bude automatizované. Teda automaticky sa tam budú doťahovať aktuálne ceny a dáta. Ja to využívam hlavne kvôli tomu, že v 3 portfóliách mám 12 finančných nástrojov a nikdy som v nich nemal taký poriadok, ako mám teraz. Využívam 3 obchodné platformy, a to XTB, eToro a Interactive Broker. Možno sa pýtate, prečo mi nestačí jedna obchodná platforma. Dôvod je jednoduchý. Nie všetky nástroje, ktoré chcem vlastniť, viem kúpiť napríklad na Interactive Broker alebo XTB. Preto potrebujem aj eToro. Takýmto príkladom môže byť napríklad TMF, čo je ETF fond na dlhoduračné štátne dlhopisy s pákou 3. Na upratanie údajov využívam Google Sheet, kde sa mi automaticky doplňajú trhové ceny na základe denných pohybov. Ukážem vám, ako si zostrojiť takýto jednoduchý a prehľadný dokument, kde budete mať jasne definované, čo držíte, aký je vývoj investície, podiely v portfóliu a mnoho ďalšieho. Ešte predtým, ako začneme, ak vás zaujíma investovanie alebo ekonómia, podporte ma sledovaním a zapnite si zvonček, aby ste boli vždy informovaní o nových videách. Najprv musíme definovať nástroje, ktoré držíme v portfóliu. Ja vlastním týchto 12 finančných nástrojov. Ku každému z nich som priradil druh, či ide o akciu, akciové ETF, pákové akciové ETF, dlhopisové ETF, pákované dlhopisové ETF alebo hotovosť. Urobíme to jednoducho. Klikneme pravým tlačítkom na bunku a dole uvidíme možnosť rozbaľovacej ponuky. Tam si následne doplníme všetky typy aktív, ktoré držíme v portfóliu. Ja som si aj zmenil farbu, aby to bolo prehľadnejšie. Následne môžeme prejsť na cenu, ktorá bude automaticky doplňaná na základe denných pohybov. Využijeme na to funkciu Google Finance a označíme bunku, kde je skratka firmy, teda Apple. Nevýhodou tohto je, že ak držíte aktíva napríklad z frankfurtskej burzy, ako je v mojom prípade DBPG, tak táto funkcia nie je schopná nájsť cenu. Následne musíme ručne doplniť kusy, ktoré sme nakupovali, a ich nákupnú cenu. Tieto informácie musíme ručne vpisovať, keďže nie je možné prepojiť tento dokument s vašim brokerom. Ďalším bodom je výpočet nákladov, ktoré sme museli zaplatiť, aby sme tieto finančné aktíva mohli vlastniť. Jednoducho vynásobíme kusy krát nákupná cena. Následne prejdeme na aktuálnu hodnotu, ktorá nám hovorí, akú peňažnú hodnotu má moja pozícia na burze. Jednoducho vynásobíme kusy krát trhová cena. Ďalším bodom bude výpočet denného pohybu týchto finančných aktív. Vypočítame to následovne. Ako Google Finance v zátvorke bude skratka firmy v úvodzovkách change PCT lomeno 100. Nezabudnite uložiť tieto hodnoty na percentá. Môžeme vypočítať celkový zisk alebo stratu na pozíciu, a to je jednoducho aktuálna hodnota mínus náklad. Keď máme definovaný zisk alebo stratu pri jednotlivých pozíciách, chceme vedieť aj percentuálne vyjadrenie. Percentuálny nárast vypočítame ako aktuálna hodnota mínus náklad lomeno náklad. Následne ma zaujíma, ako vyzerá ročný graf alebo trend akcie. Použijeme na to zložitejšiu funkciu, ktorá vyzerá následovne. Túto funkciu vložím do popisu videa. Ak by sme chceli, tak si môžeme tento graf zväčšiť, aby sme jasne videli, či je trend rastový, klesajúci alebo neutrálny. Prejdime na vytvorenie grafov. Prvým grafom je stavba môjho portfólia podľa jednotlivých objemov. Na to budeme potrebovať skopírovať stĺpec so skratkami firiem a aktuálnu hodnotu v dolároch. Následne si nájdeme záložku vložiť, v ktorej klikneme na graf. Zmeníme len nadpis na moje portfólio. Môžeme prejsť na druhý graf, ktorým je stavba portfólia podľa typu finančných nástrojov. Postup je podobný ako v prvom prípade, len označíme druh aktíva s aktuálnou hodnotou a vložíme tieto dáta do grafu. Zmeníme typ grafu na prstencový a odstraníme duplikáty, takže zaškrtneme súhrn. V mojom portfóliu mám najväčší podiel práve v jednotlivých akciách, a to až 54,4%. Nasledujú dlhopisové ETF a pákové akciové ETF. Prejdeme na posledný, ale pre mňa najdôležitejší graf, ktorý nám hovorí o tom, ktoré nástroje sú v zisku a ktoré v strate. Skopírujeme si dáta zo stĺpca,
kde sú skratky finančných nástrojov a percentuálny nárast od začiatku. Vytvoríme si z nich graf, ale pri tomto grafe taktiež zmeníme jeho typ a vyberieme pruhový graf. Upravíme nadpisy a máme prehľadný dokument, kde jasne vidíme, ako si vedú naše finančné aktíva. Ak sa vám páči tieto informácie, podporte ma sledovaním a zapnite si zvonček, aby ste boli vždy informovaní o nových videách. Majte sa.